Ľahnem si na lavičku, ak mám možnosť, a tieto držiaky nastavím si tak, aby som nemusel tú činku dvíhať moc zhlboka a moc vysoko ju dvíhať pri tom prvom zdvihnutí, ale aby mi ideálne stačilo naozaj len takto si ju pridvihnúť. Tak, činku si chytím nejakých cca 15 cm od šírky ramien. Treba si dávať pozor na to, aby som zápestia nenehával takto, dobre? Ale aby som ich držal pekne rovno. Pokiaľ ich budem takto krčiť, tak zbytočne si vytváram veľký tlak na zápestia. A lopatky zatiahnem smerom k sebe dozadu, ramena tlačím dole a držím ich tie lopatky celý čas. Ide o to, že keď nebudem držať lopatky celý čas zatiahnuté a budem to vytlačať smerom sem, vystrčím aj ramena, tak zaťaženie prenášam z prs na ramena. Čiže zatiahnem lopatky dozadu, s nádychom idem dole. Takisto lakte, aby mi nesmerovali úplne takto do strany, hej, ale aby mi išli trošku viac k telu. Cca takých 60 stupňov, aby boli tie lakte umiestnené. Čiže nádych, výdych, idem pekne na hrudník a vytlačam hore. Nezastavujem kúsok pred hrudníkom a nevytlačam to. Takisto neodrážam od toho hrudníka, ale pekne dole. Na takú pol sekundu, sekundu zastanem, vytlačam hore.